Takže čaute všetci, ja som T-Rex a vítam vás pri ďalšom Champion Maratóne, tentokrát Ahri Jungle. Ako som pravil, budem hrať všetkých champov a od A po Z v jungli, takže minulý rok sme mali Aatroxa, teraz máme Ahri. Zobral som na ňu attack speedruny s APčkom samozrejme a ďalej proste masterky s Deadfartačom a tak ďalej. Ja ešte potrebujem reconnectnúť, kvôli tomu, že sa mi nejako overlay bugol, Takže sme pre, začíname s Hunter s mačetou klasicky, nebudeme sa vlastne nejako inak hrotiť a ideme začať s kvečkom, neviem, má to asi najnižší cooldown z tohto, takže bude to asi najlepšie a ideme na to no. Clearujeme klasicky, potreboval by som taký lepší pool, aby sme to Adam clearli, uvidíme. Takže hráme ešte raz, spravím pre všetkých od A po Z champov only jungle, proste podľa toho ako sa budú dať zahrať, či AD alebo AP, to už je jedno. Hlavné budú, že všetci budú zahraní v jungli, uvidíme ak sa nám to podarí, že či proste nebudeme skápiť na jungli s nejakými champami a tak ďalej. Malo by to byť zatiaľ OK, budeme keď tak častejšie backovať, ale well it should work, you know. OK, no, uvidíme či clearneme blúčko. Keď sa napotkujeme, tak by sme to mali dať a po blúčku by sme mali byť ok. Clearneme týchto menších a už som bez money, čo je dosť na hovno. Ale máme ešte jednu potku a clearneme to v pohode. No až tak úplne v pohode nie, ale očikujem na do you know. Ideme teraz k zdrakovi. Zobereme si tam tohto skatla, ktorý sa spálne kvôli tomu ešte ten nedáva damage. Aj tak clear budeme mať pomaly, takže v začiatku to je ok. Aspoň si doplníme HP a mana sa nám doplňa sama, keďže máme blúčko. Oni majú Rek'Sai v jungli, takže not bad, not bad. Zostane nebude až taká agresívna v early game. OK. Dobre, clearli sme to, poďme si dať ešte Wolfov a keď tak si pekneme. Budeme stavať asi modrý Stalker z raných Echoes, keďže ideme do AP, klasicky. Level 2 gank na midi, ale malo by to byť Okta, neurobi nič zatiaľ. Keďže Akali je Akali. No a to si clearneme, smite si asi necháme. A backneme si po nejaké itemy a potky, aby sme si mohli clearnúť redko v pohode a ostatok. A od 3, 4 začneme už klasicky jankovať, s tým charmom by to nemuselo byť až také zlé. Ak teda niečo vôbec hitneme, no. Dobre, kúpime toto, aby sme mali o niečo lepšie clear, nejaké potky, môžeme aj jednu pinku, whatsoever, nemáme aj tak čo iné kúpiť a ideme do našej jungle zase naspäť. Riven robí nejaké greedy play, pod tú redkou skoro zabila Gnara, treba pozor dať na Rek'Sai alebo niečo, tá tam bude po blúčku určite. My môžeme skúsiť ísť na mid, ak si clearneme redko. A uvidíme koľko nám ostane HP. A s to aj smitnem, keďže máme 2 up a by sme mali čo najviac HP. Dáme sem Vardu pre istotu. Máme načítaný našu pasívku, tak najprv kvečkom to vyhýlime sa. Okej, ne, smitneme to, keď to bude mať 400. Akali nám bohužiaľ zomrela. Trošku early smite, ale už to dorazíme bez toho, aby nás to hýdlo. Dobre, takže máme zatiaľ blúčko redko a môžeme ísť gankovať si myslím. Hodíme sem pinku a neviem či toho Karthusa, tomu asi neurobíme nič, takže... No i keď mohli by sme si aspoň minionov zobrať, možno... A nie, nie je to dobrý nápad. Radšej nie. Ideme si clearnúť toto. Môžeme aj skúsiť na topky, máme ešte red buff. Nemáme už blúčko, takže budeme trošku out of mana rýchlejšie. Ale s redkom je to pohoda, keďže ako vraj máme attack speedruny. Ideme na ten top, tam by to mohlo byť celkom free. OK, tak poďme do neho kľudne. Myslím, že by sme ho mali zabiť, ja mám red buff, takže ho doslovujem. A keď tak potom ho čarňujem, ak by niečo skúšal. Ale on bol tak greedy, že no mňa to skoro dajoval 1v2, zaujímavé. OK. A ideme ďalej clearovať, not bad. Ideme maxovať. Mohol som aj Ečko, ale myslím, že to je zbytočné nejako. Ideme proste klasický max. To Ečko, aj keď by som maxoval, ale náhodou by si ho netrafil, tak to by bolo celkom katastrofa. Takže ideme klasický max. Ešte by sme mohli aj Braytoak, aj keď nemáme manu.
Keďže máme ešte to redko, to tam dáva nejaký damage, ľudne to keď tak aj smajteme a pôjdeme už back zase. Rozmýšľam, že by sme mohli postaviť kvapku. Kvapka by nemusela byť zlá, kvôli tomu, že proste, ako vidíte, out of mana som strašne rýchlo. Takže kvapka by mohla byť k tomuto ako fajn. Takže asi backnem a kúpime kvapku a tu si budeme stakovať, to by mohlo byť ako fajn. Si si na Ahri som kvapku ešte nevidel, ale... Sme v jungli, ani Ahri v jungli si ešte asi nevidel, takže... Hádam, to nebude až taká katastrofa. Fak, normálne, postavíme kvapku a ideme na to. A ako vlastne budeme clearovať, tak sa nám bude stakovať mana až do nejakého bodu, kde už vlastne tej many budeme mať normálne nekonečno a budeme môcť spellovať dokedy chceme. Takže malo by to byť fajn, no. Za chvíľku máme level 6 po blúčku a tam už sa tie genky budú oveľa lepšie dávať, už si myslím, s Airkom a Charmom. Ale skúsime ten mid za chvíľku, lebo stále je greedy ten kartus, ale nech si dá aspoň nejaká lišesku. Lebo inak asi neurobi nič a ja tiež moc neurobím, no, zatiaľ. OK. Not bad, ten clear už není až taký zlý. Má ten early game proste a keď to dobre pulnú, tak fajn. Pokiaľ ti to zle pulnú, tak máš šancu, že ešte zomreš napríklad na vlúčku. Keďže máš jeden spell, ktorý dáva 200 damage a auta taký, no, 60 damage. OK. Na bote sú nejaké play, nejaké divey, ideme tam, ale pekne Vayne, trash si dal kill. Ostávame malo HP, takže ideme sa tam pozrieť, kľudne flashneme po tej Sony, aby sme zobrali nejaké free killy. Idem tam, toto vyzerá dobre, hlavne pre mňa. Majú tu asi Vardu. Flashnem po nej, ako vrajem, potrebujem nejaké free killy, aj tak mi to vyžrali, rip, nevadí. Hlavne sme to dali, proste assist alebo kill, máme niečo z toho. Púšťame trošku wave a možno sa nám ešte podarí zabiť tú Vayne, ak by ju napríklad húkol alebo niečo. A ja by som mu potom charmol, alebo naopak. Charm hitnutý, neviem či on bude húkovať, nebude, feels Batman. Turetka ide z nejakého dôvodu po mne. Pekne, trafil húk. Turetka ide zase z nejakého dôvodu po mne. Wow, dobre. Tak ja, môžem ísť back. OK, tak ideme back. Mali by to zvládnuť 1v2. Neviem, kto by sa mohol prísť, Starek sa mohol chvíľku a Akali skúša nejaké play. Nevadí, aspoň si backneme po item. A boty a podku a klídeme si blúčku a môžeme začať ešte lepšie gankovať s botami. Na tope to vyzerá zatiaľ celkom fajn. Gnar sa teraz zmenší a Jeven asi backne najskôr. A ja skúsim ten mid kvôli tomu, že je to kartus, ktorý má flash typy, takže v podstate nejaký escape extrémny nemá. A ak trafím čarem, tak je šanca, že proste zomre hneď. Keďže máme burstov a kali. Ale potrebujem najprv blúčko. Veľa si tam inak písali komentárov, že napríklad to bude sranda, keby hrať Soraku jungle a také veci. Hej, no bude to sranda. Momentálne hráme Ahri jungle a až také hrozné to nie je, ako vidíte. Hej, dá sa zahrať všetko jungle, hlavne keď ja som jungle main. Čiže viem, čo si v jungle môžem dovoliť a čo nemôžem. Že kedy napríklad zomrem, čo si viem clearnúť a aké runy a masterky a všetko potrebujem použiť. I keď som si zobral Deathfarta, čo som rozmýšľal, že či ho vezmem alebo nie. A nakoniec som ho zobral. Hej. Nejaký percentuálny damage ešte budeme mať potom. Nejakú dotku. Not bad. OK. Niečo clearieme, počkáme si bodko, či príde a ak tak ho rovno gankneme. Auto bude boleť. Boom, 250 a je, aj to bolí trošku. Koľko majú APčok? No v podstate dve, takže ako abyselka sa nám neoplatí rašovať. Ideme ešte raz back, alebo ideme aj bodko? Poďme skúsiť bodko. Ak tam nemajú vardy, tak to bude easy, ak tam majú vardy, tak to negenkneme asi. Vyzerá, že nemajú, poďme do nich. OK, nice, máme nejaký kill, smajteme. A máme double kill, super. Nemáme killy, ale ako správny jungler nehávame killy linkám, hej? Keď by sa mi nejaké zišli, aby som si mohol kúpiť čo najrychlejšie itemy, ale aspoň vytaxujeme linku, easy peasy. Ideme back, máme spawnúce redko a stade môžeme ísť rovno na top. Takže not bad. Kvapka máme už 140 stakov, už tá mana bude na tom trošku lepšie. Ešte ju budeme keď tak stakovať čo najrychlejšie. A ak budeme hrať týchto AP junglerov nejakých ako Anivy a také veci, tak asi budeme skoro každú hru brať v jungli kvapku. Lebo oni majú hlavne mana problémy v jungli. Pokiaľ máš manu, tak tam není problém ani za väčšinou APčka, hej? Alebo blúčku, keď máš, tak vlastne len kajtuješ, speluješ a ten buff alebo niečo clearneš bez problémov.
Takže s takýmito APčkami, aké budeme hrávať, tak budeme asi kvapku často buildiť. Hlavne ak ju nastakujeme, tak v lejte môžeme mať hrozne veľa AP spolu s tým, hej. Kvapka ti dosť veľa AP pridá. Hej, smajteme to a ideme sa pozrieť na top, to by mohlo byť easy. Nemám síce ultu, ale ten Gnar je celkom greedy a Riven má nejaké CC, takže môžem trafiť charm. Easy charm, ok. A už to proste zabijeme za red buffom, už nemá kam ísť. Trafíme Qčko a easy. Nice, ok. Tak máme prvý kill. Rexa myslím, že sa poje blúčko. Simsov, lebo dala Erko a na bote nie, takže určite bude tu niekde si myslím. Jop, už to má clearnuté. A je tu neviditeľný ten duch, zaujímavé. Pozrieme sa na mid, keďže on má blúčko, tak kartu si ho zobral a my ho môžeme ganknúť. Ideme teraz maxnúť ten charm druhý. A poď Akali, poď to dáme. Ak by sme zabili toho kart... OK, to bol celkom fail. Ale my ho dáme aj tak. Let's go, nice. A zomreli sme. Shit. Mal som to už nejo kvečko, na to som ho nevidel. A snažil som sa dostať z turret a... vlastne agra alebo range'u. A backne, lebo ťa snipne kvečkom. Rip, asi rip, ak to nedožne. Nice. OK, hlavné je, že sme zobrali kill. Čo je momentálne podstatné, lebo early game. A čím viac killov zoberieme, tým budeme rýchlejšie silnejší. Takže bude to teraz fajn, si myslím. Kúpime podku a ideme ďalej clearovať od hora dole. Možno sa zastavíme na bote. Zatiaľ to vyzerá dosť dobre. Čakal sa, že to bude horšie. Ale Ahri je ešte taká celkom OK, hlavne dá sa s tou gankovať, lebo má nejaké CC a má nejaké skoky z Erka. Horšie budú potom nejakí čempióni, ktorí sú fakt, že je pomaly a griť. Napríklad ako Aurelion to bude možno problém, to clearovanie v jungli, ja neviem, uvidíme ako to všetko dopadne. Či budeme, možno budeme hrať niektorých kľudne aj AP čempov do AD. Hej, lebo proste niektorí čempovia fakt tu ten jungle clear nezvládnu. Tak ich budeme musieť hrať do AD, aby sme vlastne niečo spravili v tej jungli, lebo ak budeme zomierať na každom kempe, tak to radšej pôjdem AD, vieš, a niečo spravím viac, uvidíme. OK. Nikde sa zatiaľ nič nedieje, môžeme znova zabiť toho Karthusa, keďže si minul flash. Takže teraz ak tam príjem odzadu, tak vlastne je to free. Ale on zomrel, aha, OK, som slepý. Tá Akali si ho hneď zabila, Akali. Tak ideme na top. Na bote sa im darí, keďže Vayne si zobrala 3 killy, čo som dvakrát gankol. A teraz to už easy a poďme, poď to dáme. Darí zase samozrejme greedy. Čakal som, že možno flashne do toho charmu, ale keďže neflashol, tak to je jedno, aj tak je to proste free kill. A neviem, ak som to ukradol autoatakom, ale je to free. Hra vyzerá zatiaľ dobre. 0-3, 0-4, 0-3, 0-2. Pekne. Trošku feedia. Kvapku máme 230 stakov a môžeme zabiť toho Karthusa. Ak to nejako trošku pušne dopredu. Tak ja budem ready. Niekto Akali nabejti. A neviem, divovať by som nedivoval. Ale OK. A ja by som ešte to nejako baitol, kvôli tomu, že Karthus nemá vlastne veľa HP. A mohol by som ho ešte nejako zabiť možno. A teraz asi zomrem. OK, ja som myslel, že... OK, nevermind. Dal som Jarko, lebo som myslel, že ma bude chce ešte snipnúť kvečkom. A potom som si bol istý, že ma to zabíja, tak to som si myslel, že možno ešte prežijem. Lenže 30 Magic Resist. Asi do toho Magic Resistu by sme sa mohli trochu pozrieť. Aspoň tak na oko, zatiaľ. Keďže polka HP na ultu nechceme. Možno som mohol flashnúť a stopnúť ho charmom, ale... neviem, či by mi to vyšlo. Nevermind. Zbytočne som wasteol ultu, my bad. Nevadí, ideme ďalej. Klíneme si zase blúčko a pozrieme sa na bot, tam to vyzerá fajn. No. OK, na tope to vypadá celkom zaujímavo. Keďže Gnar dal celé kombo do Rivenky. Svoje celé CC kombo, čo dosť bolí. Prvý je Mountain Drake, toho sa nejako ešte nejde zmocniť. Keby to je Infernal, tak by to bol ok. Ale na Mountaina sa zatiaľ asi kašlem. OK. No. Akali zdala ďalší kill, poďme na bot. Nemám ultu, ale mám flash, takže myslím, že by to malo byť easy, keďže dokopy majú 0-5-0. Nemajú nič. Sonia neviem, čo robí, exactly. A ja asi zomrem. Flash! Skoro som dal agro na draka. Som povede. A nemám ani asi z tej Bane, kvôli tomu, že som šiel celú dobu do Sony. Nevadí. Nevadí, nevadí, hlavne, že žijeme. Ale Badlinka niečo urobila, to je hlavné. Not bad. OK. No, máme 500 HP, neviem či niečo clearneme, ale
Ale máme pasívku, takže sa healneme trochu. A myslím, že by sme to mohli clearnúť, jasné, pohoda. Mohli by sme možno aj nejaký attack speed build, že snáš short tu alebo také veci. Ale asi ideme klasiku. Klasiku, takže možno Morello postavíme teraz, čo už je dosť neskoro, ale whatever, proste sme ahry jungle. Nemôžeš mi povedať, čo mám buildiť proste. To, čo si vymyslím, to pobuildíme. Takže ideme Morello. I keď Rodka by nemusela byť zlá, aj keď trochu neskôr. Keďže Rodka ti dá tiež nejaký sustain. Ale nie, dáme tam proste klasiku Morello. A uvidíme, že čo ako. Potom dostávame tú kvapku, keď ju trochu viac nastakujeme. Teraz nám viac menej zbytočná. A ideme sa asi pozrieť na top. Keďže tam Rek'Sai, ktorá flashla a Riven asi prežije. A ja tu Rek'Sai by som mohol zabiť. Možno. Ono má Cinderhulk a Ninja Stabby, takže... Keby ju stopnem, prasa. Som nevedel, kde skáče ulto, vieš, keby išla tam, tak by som ho tiež nechytil. Keby išla týmto smerom rovno ku mne, tak by som ho čarmol. OK, never mind. Lúčko tu nie je. Zase ho má Karthus, OK. Našla niekde smerom sem, tá Rek'Sai sa mi vidí. OK, divovanie Karthusa nie je bohviečo tiež. Ale nemá flash aspoň. Tu počkám, že čo sa bude diať ešte. Divnúť ho môžeme, keď sme hlavne 4, hej, že vlastne každý z nás môže zobrať nejaké agro a nikomu sa nič nestane, keď to zahráme dobre. Ja si zoberiem ten assist for free. OK, myslel som Charmak žebrak, not bad. A toto už nevyzerá tak rúžovo ako s tým Karthusom. Už je ich veľa na to, že divujeme. A asi zomre naša bodlinka. Nie, nie, idem tam, to dáme. Či nedáme, tak nedáme. OK. Žijem, mal by som žiť, pohode. OK, easy. Easy peasy. OK, trafíme čarm, aby nás náhodou nechytila alebo niečo. Ideme proste bežať úplne preč. Á, som mŕtvy. Pup, praskol som ako prasa. Nevadí. No takže blížime, alebo ideme rovno niečo iné, keďže máme pomera ročie rovno Luden. Keďže máme kvapku, tak na manu to Morello zrovna nepotrebujeme. Tak poďme Luden a dokončíme popri tom boty a začneme si Abyssal, pôjdeme Luden, Abyssal a ešte niečo. Takže kartu nás zabil už dvakrát ultou. Feels good man. No. OK, nenechaj sa napoukovať zbytočne. Ja idem ďalej clearovať. Hra vyzerá dosť dobre, 20-8. Až na to, že keď sa grupieme, tak... tak by sme mali vyhrávať, keďže máme Fat Vayne, ale majú dobré kombo. Vlastne s Gnarom a s Rek'Sai, že sú tanky a my nemáme ani jedného tanka. Ale keď sme takýto Fat, tak by to nemal byť problém. Naša Vayne 7-0, tá ako bude easy. Tie early ganky im asi dosť pomohli. Teraz sa nám to vypláca, že sme tam išli. Ako počuješ legendary, asi sa nám to vypláca, no, veru. Kvapka má už skoro 500 stakov, takže na 20 minút je to ok. Dosť rád sme ju kúpili, hlavne kvôli tomu má toľko stakov. Čo je fajn, že sme tam dali nejaké veci. Keby ma to napadne neskôr, tak máme problém. Hlavne ma to napadlo kvôli tomu, že som bol stále out of mana a teraz si všimni, že spelujem ako blázon. A proste mám stále manu, hej. Spelujem úplne všade v jungli a mám stále manu, takto by som mal už niekde tu many. Proste hej, o tých 500 many je to dosť veľa. Neviem, či sa točí ten skatl. Čo mu asi neviem, čo robí. Či pôjde, kápo? Neviem, rotuje sa nejakom, neviem. Má asi ťažký večer mal. OK. Akali nejako chce zabiť Karthusa, je pomôžem, ak to nezvládne sama, ale myslím, že to zvládne v pohode. Ne. Akali, no. OK. Dobre, zoberieme nejakých minionov, ak idiot, a ideme preč. Tu bodlinku by sme si mohli zase odchytiť. Má tu Rek'Sai a red buff, takže Rek'Sai si pod niekde smerom sem. Vision by tu nemali mať, my máme úplne retardovanú vardu tu. Mohli by sme toto fightiť si myslím v pohode. OK, trafili sme naše Ečko. A Rek'Sai sem ide. Ktorá neviem čo chce, čo bude chcieť, ale ja by som jej chcel zobrať redko. Shit, varda tu dostala. Nevadí, ja zoberiem redko a ideme back. Nemám čo iné. A poďme si ešte po blue, nech máme double buffy a zase môžeme fightiť v pohode. Rivenka pošla turetku na mide, super. A ja sa idem po moje blúčko, oni to dávajú bez problémov, keďže Vayne sa feedla z začiatku a teraz to už easy. Nice. A neby podlinka 0-12, no. To také do solo, keď chytíš, to je najlepšie. To si velice rád potom.
OK. Clearíme aj toto, keďže máme času nejako, naša bodlinka je na tom OK. Teda bodlinka, náš tým som chcel povedať, my bad. A chcú nejaké play dávať, ale oni sú hrozne fat, takže myslím, že môžu kľudne fajtiť, čo len chcú. Keď je to 3v3, tak to dávajú v pohode. OK, 2 za 1 a kartu zase ujde. Alebo možno aj neujde, idem tam a mohli by sme to dať. Aha, Bene greedy, takže asi za to zomre. Tak je treba. The charm. The charm. Nemám ešte taký damage, aj keď trafím nejaký burst, tak vlastne z toho nič nie je. A hlavne, že dám nejaké CC a to je podstatné, že môj tým to cleanupne. Preto som jungler. Keby sa na začiatku viac nafidneš, zobrem viac killov, tak by to možno inak vypadalo, ale hlavné je, že vyhrávame. A ide na to dobre, ako možno väčšina z vás čakala, že Ahri jungle, to bude nejaký troll. Je to celkom fajn. Kovarajem, hlavne kvôli tomu, že máš nejaké CC a máš ultu, čo sú vlastne dashe, takže sa s tým dá celkom gankovať. A keď dokážeš s tým gankovať, tak je to fajn. Clearovanie je OK tiež. Hlavné je, že s tým môžeš aspoň nejako ganknúť a dať si nejaké assisty killy, čo ťa vlastne rýchlo dá do hry. Aj keď nemáš dobrý clear. A teraz už keď máme kvapku, tak sa pozri, mám nekonečno many. Kvapka, blúčko a môžem pak spamovať tie spely hneď ako mi prídu. Úplne mi to môže byť nejako jedno. Ideme pushovať top, nikoho tu nemáme. Všetci sa plákajú na mide. My máme blúčko a týrku, takže ako môžeme to tu celé vypušovať v pohode. Nice, OK, super. Ide sem Rek'Sai, máme za chvíľku ultu, takže chytiť ma nás nemá ako veľmi. Tá je to pôjde na 100%, si myslím. Aj tu sa skočí za stenu. Ale neviem, čo zatiaľ robí. Alebo pôjde, tá je to. OK. Môžeme aj ukajtovať. Keby mám relajku, tak by som ich tu kajtoval bez problémov s toľkou money, ale... Tak to by som mal byť ok, že escape-nem. Možno aj tu Rek'Sai zabijem. OK, neviem, či to je dobrý nápad, neviem, či majú flash. OK, majú. A nemal som to ako džuknúť, keďže to Ečko jeho. Shit, nevadí. Hlavné je, že zase môj tým to dal a máme dva asisty. Máme bodku a Luden, takže začíname dobre a ďalšie dáme ten Abyssal, ako vravím. Neviem, prečo som si otvoril X-Dringer. Dáme Abyssal a hneď za tým dáme kvapku, alebo možno aj kvapku dáme skôr. Dáme kvapku hneď, no tomu ver, dáme hneď kvapku. Takže teraz dáme kvapočku a potom... Vlastne tá sa nám dostane nastakuje a potom dáme hneď Abyssal a už by sme mali byť v pohode, možno aj relajku dáme za tým. Ten Abyssal hlavne kvôli tomu kartusovi, lebo tá jeho ulta dáva dosť veľa na to, aký sme zatiaľ squishy. Infernally up, ale náš tým tak vyhráva, že podľa mňa to oni sa rennú, keďže je to normálka. Nebudú to podľa mňa hrať nejako do 30-40 minúty. Takže možno ani itemy nesmieme postaviť. Hlavné je, že hráme Ahri jungle a ide to dobre, hej, clearovanie, gankovanie, ide to lepšie ako nejaký troll. Skôr sa neteším, koľko mi to dá teraz. Takto. No, vravi. Au. Horšie bude nejaká Yana v jungli, alebo Soraka. Nejaká Jenna krásna, ktorá bude asi hraná do AD. Kvôli tomu, že netuším, ako by som mu mal hrať do AP v jungli. Proste pojem, no mé full AD a s tým shieldom by mohlo byť celkom dobré damage. Ako na výber moc nemám. Idem. To by mohol byť free kill. Minul som si ultu, ale... Netrafíme charm, nice. Nice boosted. Aspoň assist, alebo aj kill. O, nemám spely zrovna. Kill z Batman. Máme kill! Nice. Možno aj double kill. OK, tak Riven si dá nejaké killy. Ja som sa tam nemal tak rýchlo vesnúť ultu a mohol by som byť teraz OK. OK. Co teď? Co teď, Karthus? Ultu nemáš, takže ulti sa nejako tvoje nebojím. Kvečko ti dodžnem, lebo si boosted Harambe. Kapa. Ale prišla Rek'Sai. A to už bude trošku problém, takže rip. Nemal som kade utekať, nemal som flash, nemal som nič. A nemám ani čo kúpiť. Takže asi pojeme Abyssalku. Skôr. Pojeme Abyssalku. Nemám čo kúpiť. OK. Zatiaľ to nesarendli a nič podobné. Vypadá to dosť dobre. Ten early game bol popravde lepší, ako to začína byť teraz. Hlavne kvôli tomu, že si tu dosť pozadu s itemami oproti ostatným. Keď si Ahri a čakáš, že už má nejaké 1, 2, 3 itemy a ty máš vlastne len 2 jungle item a nejaký first item. Ale nie je to až také zlé, ten damage už pomaly naberáme a fakt keby hráme možno do nejakej 30-40 minúty, že začneme stavať fakt, že ako tú kvapku postavíme, voidku, hej, Abyssalku, tak by sme dávali dosť dobrý damage a kľudne by to bolo ako aj dobrý pick do jungle, keby proste no, nie je to midlaner.
Keby mala trošku nejaký kit pozmenený na junglu nejakým spôsobom, tak by to bolo fajn jungler. Hlavne títo AP junglery nie sú až tak viable v jungle, lebo majú proste strašne slabý sustain a zlý clear. Napríklad Nidalka má dobrý, hlavne kvôli tomu, že teraz markuje svojimi spellmi jungle mobov, takže im dáva bonusový damage, hej? A hry nič také nemá, tým pádom tie spely v early game dávajú strašne malý damage a keď je do AP, tak nemá damage ani na auta taký, takže preto je to o ničom na väčšinu APčka. OK, zatiaľ nejdeme robiť nejaké risky play, lebo Gnar má Mega Gnara. Takže nejako sa grupneme a ideme čakať. OK, tu už sú nejaké risky play, to sa mi velice páči. OK, trafili sme ho charmom a dali sme mu dosť veľa na to, že sme dali EQ v podstate len. Ako vrajem, už ten damage naberáme. A naša Vayna je hodne fed, takže myslím, že môžeme fightiť v pohode. OK, Sonia je vymazaná. My máme kill. A hook, PogChamp! Nice, krása. A myslím, že to je GG. Kvôli tomu, že tuto, na tomto pointe to asi sa rednú, alebo to endeme, keď nemáme toľko veľa minionov. Ale hra pekná. Za 26 minút 40 killov, strašne veľa killov rozdali v early game. OK, Kano do toho vošiel. Feels Batman. Ale hra je jednoznačne pekná. OK. Daj, zase mi do toho behol minion. OK, Riven neviem čo robí. Au, to bolí. Máme kill? Nemáme kill. A ide po ne tu reta z nejakého dôvodu, ktorá ma vycúcala kompletne. A som ja si dal triple kill. Neviem ako. Už asi nesmieme dostávať ani abyssalku a nič. A Rek'Sai si dáva kill, takže easy napísal. Už to endeme, neviem prečo to ešte nesarendli. Čo je celkom zaujímavé. A asi nestiame nič dobuildiť. Keby mám Doran, keby som na mine, tak ho predám a easy. Nevadí, klídeme si jeden camp, backneme alebo blúčko a zoberieme si abyssalku a ideme to endnúť si myslím. Kvapka už bude asi fully stacknutá skoro. Ale nemáme ju ani kúpenú, takže nič z toho zatiaľ nie je. Keby si idem dostávať tú kvapku, tak mám dosť dobrý damage už. To ti pridá hodne AP. Aha, pošla sa tu redka, ani som si nevšimol, takže máme na abyssalku, super. Takže môžeme ísť po blue a buď endnúť alebo ešte nejaký fight a možno kúpime aj nakoniec tú onu. Tú archangelku. Uvidíme. S archangelkou by sme mali takých solidných 400, možno až 500 AP. S Rabadonom na tých 600 až 700. To by bolo fajn. S týmto buildom, keby som šiel fakt, že full build, tak by som mohol vyťahnuť až 1200, možno AP. Alebo 1300 by sa dalo vyťahnuť kľudne. Keďže vlastne máš kvapku, ktorá ti dá hrozne veľa AP s Rabadonom, keď oba tie itemy skelneš, to máš skoro samé okolo 500 AP. Len dva itemy, hej. A Vayna neviem čo skúša, ale jednoznačne ju zabijeme. Tak nezabijeme. OK. Feels Batman. Aký chase. Máme ju, nice. Sonia zase hitla ultu do všetkých. Krem mňa. A trápame ju charmom a teraz zomre. Rip. Gnar, nebíma. Nie. Doč. Perry block. OK. Žijeme, fajn. Nice. Idem back, keďže nechceme ďalšiu smrť zbytočne. Máme 15 asistov. To vyzerá fajn. Nemáme niečo kúpiť, ideme niečo clearnúť. Buď to endnú, aj endnú to asi. Ak ich teda nezabije Karthus a Rek'Sai. Karthus nedá ultu, ak sa spavne, podľa mňa. Tak nie. OK. Archangelku asi nesmieme dostávať, možno ak oni sa tam ešte budú hrať a zomreli by, že to nie jednu, ale inak nemáme šancu. OK, ja to ešte tu vyklírujem, aj tak tam asi nestiem už prísť. Job, nestihám. Takže GG well played, by som povedal. Hra dobrá. Pokračujeme myslím, že s Anivio alebo s niečím takým. A určite budem rád, keď mi dáte like. A uvidíme sa pri ďalšom videu, ktorá bude myslím, že Anivia Jungle. Uvidíme, že či to ešte budem celé strihať, alebo budú celé videá, proste nechám to na vás, kvôli tomu, že polovica píše, že daj celé, polovica, že strihaj, polovica, že daj oboje. A oboje nebudem asi uploadovať, lebo by to trvalo veľa, lebo by to proste trvalo uploadovať všetko dvakrát a bolo by to veľa videí zbytočne z toho. Takže uvidíme, ako to všetko ešte nejako zbúcham a majte sa pekne a ahoj.